Ďalšieho psa mi láskavo do domu nenož. Veď ty sa rada hraješ so psami. Čo riešiš? Že čo riešim? Však nemáme teľo pelechoch doma. Joj, nevymýšľaj. Veď v každej izbe máme niekoľko pelieškov. Ho, nebuď múdry a skroť hormón. Aha, toto je môj pelech a to ten je môj. No a ten je iba môj. Henten je môj a dakedy do neho dovolím liehnúť Zimurkovi. Mňau, bo ja šece pýtam, ty Hančo. Ale čo, jedno šteniatko ešte zvládneme. Banda, ku mne, mám fajnotky. Rodzina, budú hody. Ešte 14 krokov a som pri ňom. Jedného z vás oddelujeme od súrodencov a ide hore ku Pampy Svorke. A budeš to ty, Amy. No super, akurát som tu fajné drevo kusala. Ľahnem si a ma nezdvihneš. Už nám bere šestru z partii. Bodaj by mu koleno spuchlo. Počkaj, ešte sa rozlúčim, dobre? Tak ja sa musím pobrať, partia. Sorry, že som vás všetkých tak dirigovala. Joj, moja zlatá Amy. Už len s tým šuľačkom dreva ešte budem mojkať. Pampy, vstupná prehliadka. Zapisuj údaje. Dobre mi perše povic, keľo váži. 7,3 kg.